Top 5 finisherov WTV Jarovnice. Na 5. mieste je Powerslam. Tento finisher patrí medzi klasiku WTV, pretože je silný, rýchly a efektívny. Používajú ho viacerí zápasníci, lebo sa hodí do každej situácie a vždy vyzerá tvrdo. Powerslam ukazuje silu, kontrolu a presné načasovanie útoku. 4. miesto patrí RKO. Tento finisher je známy tým, že prichádza z ničoho. Používajú ho viacerí, pretože je extrémne rýchly, nečakaný a má dokonalý predaj. RKO znamená prekvapenie, presnosť a okamžitý pád súpera. Na 3. mieste je Stomp od Setha Rollinsa. Tento finisher je rýchly a tvrdý. Pomocou Stompu Seth Rollins dokázal vyhrať tituly, veľké zápasy a ukázať, že patrí medzi elitu WTV. Druhé miesto patrí Speiru Romana Reignsa. Tento finisher symbolizuje silu, dominanciu a tribal chiefa. Roman Reigns pomocou Speiru vyhral veľa zápasov a dosiahol veľké úspechy. Na 1. mieste je F5 od Brock'a Lesnara. Tento finisher je čistá deštrukcia a značka.